Išiel pozrieť čo nového. A pozerám, že tu máme nejaké vykolajenie. Asi bol nejaký kurz na ručného vodiča. A skúšky sa skončili zle. Brzdová zdrž takisto. Skrižovaná. Keď je zaujímavé o prehliadku Špatinovú. Sobota od 14. do 15. Takže zajtra zbytočne by sme tu šli. Video tu sme raz točili. Ideme pozrieť na výtky. Takže prehliadky sú tu iba v sobotu. No a minule sme si nevyskúšali jednu vec. Doteraz išiel mlyn. Prehodili sme výhybku. Ale teraz tam doteká voda dole. Ten tam dať a ujde cez dierku a má ísť do tej vaničky. Výhybka číslo 2. A dierky sú tam a chrobili žľábok, zarezali motorovou pilou a voda nám uteká. Chcel by to tmeliť. Takže posledný popis. Toto tu vyzerá celkom nádejne. Pustili sme vodu na mlynček, ale niekde sa stala chyba. Ale nie, ide. Už sa roztočil. Čulku. No, ideme pozrieť. Zdaždy to behovať s kamerou. To som schopen ja. Voda ide, ale ten žliabok, jak si je, na stranu. Takže, to tu vloží skalka. Opravili sme to. Gacek. Betmenik. Vrátil sa domov, vonku prší.
to dážnik bol v aute. Lepšie nejaké ako žiaden. Bol som tu už raz kvôli geocachingu, ale vtedy som nemal kameru. A tu je viac textu, kto si chce prečítať. O tej štvolni všetkých svätých. Dokonca je tu taký pekný plán. Tam sú roky, kedy sa ťažilo v ktorom priestore. Už v smeri štvolni. Ale vieme, že hore je veľa závalov. Takže často tie štvolne zase soška svätej Dagborky ako ináč. Listový za mrežou. To ide rovno. Potom sú tam niečo ako schodištia. Je v nej voda, takže ďalej bude blato. V strede tečie. Vodička tu je. Už v kanáliku betonovom. Je to modernejšie. Listu žil boli v tom čase. A už aj na tých sa podpisujú od času. Kukášky tú rodu ťažili. Či bola z tejto poslednej bane, či bola z tejto tu pri čistení, čo pri čistení bane stále sa hodne nájde. Tu niektoré kusy pripomínajú pomaly strusku. Ako môj kolega za mladá.